Nenašiel som nič, nože ma troška vystriedaj. Idem troška sa doučil. Lukáš, ja celý deň rýžujem nič. Lukáš. Ale Lukáš, ty máš toľko veľa. Lukáš, to pravda, že ste môj deň. Ideš. Bude, ja v tebe som deliť. Nebude, ja sa tu s týmto morsovať. A kde? Ja som si ho našiel. Našiel, ale v našom meste si vyžovať, tak vám to je naše. Ale pravda, ja som... Nevíš, že každý nález nám treba hlásiť. Nález ti hovorím. Paškuda jedna. Pozri sa. Daj to pekne sem, polož to na zem. Náte, Dávaj. berte tu, tak. Ona bude zlato kradnúť v našom meste. Naše zlato. Moje zlato. Moje bude. Prečo si mi chcel zobrať zlato? Lebo som ja zbadal prvý, že ten sivý ľud našiel to naše zlato. Toto zlato? Počkaj, bude moje. Presne, to si chcel povedať. Ja som chcel povedať, že je moje, lebo som ho prvý videl. Tvoje bude, vieš čo? Poctivo som si ho ukradol. Ale pravím, že moje, tak je moje. Ja tu nikto okradol. Ale padaj. Moje zlato mi... Daj kamarát to Hej, zlato. počkaj, tak. Dobre, dohodneme sa po bratsky. Ja nemám zbrane, mám zlato. Ty máš zbrane, nemáš zlato. Zahrajme si karty o to zlato. Ja si myslím, že to bude... Neviem. Dobre. No peniaze, o čo by si chcel hrať? A samozrejme o zlato. Môže zahrať s nami? Máš o čo hrať? A máš Ty? čo spraviť? Dávaj zlato. Mám. Dobre. Počkaj. Ale pozor, nie, že bude niekto pomáhať, lebo dostane po babuli. Dobre. Dávaj. 5. Sice sa potrebať, tak čo je? Poď si sa sadnúť, nechaj toho tam. Čo hráte, to berete aj mňa? Vypadni. Počuj, tebe sa už dneska niečo raz zobrali, nie? Pozri sa, ešte mám niečo, ešte niečo dostalo. On má ešte zlato. No dobre. Keď máš čo si platiť, keď máš čo stratiť. Ale no vole, toto čo má byť, ako to, niečo nie je v poriadku, ja neviem, ale odkedy je 5S v tejto hre. No niekto tu podvádzal, jednoznačne tu niekto podvádzal. Ja viem to! Ty si podvádzal, ty si to bol, vypadni! Ja? A kto? Ty ma obvinuješ? Nemalbujem! Poďte! Ale... Si podvodník? Tak, šance na výhru sa zvýšili? Dobre, znovu rozdávam. Oba. Aj. Počuť si to nebehaj. Niečo sa mi tu nezdá. Drž si tú tvoju. Sice nebukaj. Ale no, ja sa tu niekto hrať falošne. No určite musím byť on. Ja? A kto? Hej, Kamaráta hádam nebudem tu to obviňovať. dobre, vyjednáme tu čestne súbojom. A nejako s tým, že sa odúchorta. Čestne súborom. A dobre, no tak keď inak nedáš, na 10 krokov. Čestný, férový súboj na 10 krokov. Dobre. Ideme? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dostal som ho čestne a férovo, nikto nemôže povedať, že nie. Hej. Kamarát, to je! Čo ti spravil? Teba postrelil. Zabili ma! Oddychnúť. Dovaj!
Počkaj, kamarát, ale... Zase, ja mám zbrane. Kamarát! Môže mať zlato? A na čo mi je postrelený kamarát? Čo chceš robiť s tým? Aha, dostal na istoty. Aha, dobre žena. Keď my máme už to zlato, zostali sme len sami dvaja, tak vieš čo, už nám chýbajú iba rýchlejšie kone a staršia whisky. Čo ty povieš na to? Peniaze mám, ale nepotrebujem nič. Na čo mi je chlap? Peniazy dosť, chlap sa nájde aj druhý. Ďakujem za pozornosť.